prvom rade som veľmi spokojný s tým, že sme zvládli to zápas ako mužstvo, že sme vyhrali 4-1 vo veľmi dôležitom pre nás zápase. A veľmi ma to určite teší, aj ten môj gól, aj tá asistencia, ktorú som dal. Ten druhý gól, neviem, či to bol offside, budem si to ešte musieť pozrieť, ale hlavne som spokojný s tými troma bodmi a teraz sa chceme sústrediť na ten zápas Mielu. Dostali ste v 13. minúte gól, ktorý padol po štandardnej situácii. Bolo ťažké sa dostať do zápasu? Tak už sa nám to opakuje, nie prvý zápas, že dostaneme gól z vlastne defenzívnej štandardky a trénujeme to aj napriek tomu, inkasujeme taký gól, ktorý by sme nemali inkasovať a ja som bol to radšej, že sme dneska sa zlomkli ako mužstvo a dokázali ešte zabojovať a otočiť ten zápas aj z toho neprázdneho stavu, takže to sme šťastnejší a teraz sa už som vypravil na zápas Mjave, kde chceme potvrdiť tieto 3 body. Včera si vlastne koučoval svoj vlastný tým na dni Slovana, dovedol si ho k víťazstvu, dneska gól, takže určite spokojné tieto 2 dni. Tak spokojný, čiže ja som mal výborné mužstvo na dni Slovana, skutočne to bola výborná akcia zo strany vedenia, to bolo fantasticky zorganizované. Škoda, že nám nevyšlo počasie, že nedošlo trošku viac ľudí, ale určite to bola výborná vec a sme veľmi radi, že dneska sme to potvrdili aj Ačko a získali sme 3 body a škoda, že nebolo trošku viac fanúšikov na zápase, ale pevne verím, že našou hrou ich opäť prilákame a bude ich každým zápasom viac a viac.